Děkuji za předání slova a ještě jednou, dámy a pánové, hezký den a vítám vás na přednášce, vítám vás na konferenci. Za mě ta pozice teď je poměrně zajímavá, protože potom, co tady představovala společnost Progressio, jak ty šéfové to kazí, tak já jsem z těch jeden šéfů, který teď musí obhájit, že to nekazí až tak moc. Takže uvidíme, jak dopadneme a samozřejmě ta hlavní část programu bude pak pokračovat ještě kolega specialista na vakuum, který vám představí to hlavní téma, které máme dneska pro vás připravený, jak uspořit stlačený vzduch v plastikářských aplikacích. Za mě, já jsem se tady ujal jenom opravdu slova předskokana, protože právě tím, jak společnost Progressio do toho dala spíš ten humanitární nebo humanitní směr, tak moje přednáška bude maličko komerčně zaměřená, omlouvám se za to. A můžeme pokračovat. Takže, co máme pro vás připravený? Jednoduše, moje pozice je opravdu jenom představit, co dělá firma Gimatic, co nového se u nás událo, protože je toho poměrně hodně. A hlavně Gimatic je spojený samozřejmě s plastikářským segmentem. To znamená, že náš příběh je váš příběh. Pak je tam samozřejmě část ta technická, o které jsme si říkali, je to spotřeba stlačeného vzduchu a možné úspory. A pak samozřejmě další možné směry spolupráce. Tak, za nás jsem si to maličko zjednodušil. Máme tady jednoduché představení, co Gimatic všechno zajišťuje. Jenom pro připomenutí, zajišťujeme kompletně řešení veškeré manipulace pro průmyslové procesy. A tak, jak se zmínil, je to zejména plastikářský průmysl. Takže tady máme kompletně výrobu komponent. Jsme malá česká firma, 15 lidí. Já mám na starosti Gimatic pro Čechy a Slovensko. Naše matka je malá rodinná italská firma. A pak ten příběh pokračuje, že asi 3 roky je tomu dozadu, kdy nás koupila malá americká korporace. Tam už ta legrace maličko končí, ale o tom si budeme vyprávět pak u piva. Takže za nás, tady jenom v rychlosti, tak jak v podstatě běží na pozadí, řešíme kompletně plastikářské aplikace ve všech možných provedeních. To, co je v podstatě naše plus, že řešíme kompletně chapadla a nejenom komponenty. Viděli jsme v podstatě plastikářské aplikace tak, jak běží. Tady je další směr v dalších průmyslech, ale tím, že mi tady běží časomíra, tak tady postoupíme dál. To, co jenom tady bych chtěl doplnit, je, že právě naše řešení je komplexně celé chapadlo. Není to v podstatě jenom jednotlivé komponenty. Ale tohle si ukážeme spíš pak na naší výstavě, kde máme tyhle segmenty připravené. Z tyhle části tam je to opět spíš na tu výstavu, kterou mám pro vás připravenou, abychom se posunuli dál. Tady, co je v podstatě novýho pro nás, je mechatronika. Je to kompletně servoosa, která je řízená přímo chapadlem. Nicméně v tom příběhu je hlavní ta část, že tak, jak řada firm zajišťuje komponenty, zajišťuje, řekneme, chapadla, my zajišťujeme komplet ten výrobní proces nebo výrobní cyklus od začátku, od v podstatě návrhu, od návrhu koncepce, přes kompletně konstrukci, výrobu, instalaci a návazný servis. Tady je v rychlosti v podstatě představeno, že dodáváme řešení od toho počátku až po ten závěr. V této části tím, že čas už v podstatě se krátí pro tu moji část, tak spíš zmíním jenom jednu záležitost z hlediska
chapadel, kterou ukážeme tady v této zkratce. Je to typický proces plastikářské aplikace vstřikolis obsluhovaný chapadlem automatizace procesů. Máme tam teď standardizovaný komunikační boxy pro čidla, v podstatě sdružovací členy. Co jsem tam chtěl jenom ukázat, je zajímavý člen, je to komunikace přes RFID, který nám identifikuje přímo chapadlo, v případě, že v podstatě máme výměny formy, výměny chapadla, tak abychom měli představu, které chapadlo tam máme, abychom ho měli kontrolovaný. Ten člen RFID automaticky dostáváte od nás s každým chapadlem, s každým řešením. Několikrát jsme se setkali s otázkou, proč ho tam máme, když ho sami nevyužijeme. Teď byl hezký příklad, neviděl jsem tady kolegy z Novaresu, určitě znáte příběh fabriky žebráků a tam se nám to ukázalo jako skvělý nástroj, protože jsme dokázali pomoct vrátit výrobu v rámci několika měsíců, protože v rámci RFID jsme měli zálohovaná veškerá data. Jo, a tady je právě ukázka, že i v rámci výroby máte možnost přes telefon, přes mobilní aplikaci si načíst, o jaký chapadlo se jedná, z čeho je složené, jaké komponenty v něm máme. Tak to byl ten hlavní vzkaz, co v podstatě všechno ta aplikace mi přináší, i z hlediska vývoje, z hlediska perspektivy příštích událostí, které můžou ve fabrice nastat. A v rámci závěru mé části jenom jsem chtěl doplnit, že nezajišťujeme už jenom samotná chapadla, nezajišťujeme komponenty, ale tak, jak se setkáváte, že v rámci pracoviště je potřeba manipulovat, je potřeba zakládat zálisky, je potřeba zakládat jak ocelové, textilní, v různých provedeních. Tady jenom krátká ukázka. Pracoviště, kde právě podobnou aplikaci řeší. Taky znáte určitě z vašich provozů, není potřeba rozvádět dál. To jsem chtěl na závěr předvést. Vzal jsem kolegům jednoduše z konstrukce včera pracoviště, jedno z kterých řešíme. Tohle je ukázka. Jedná se jenom v podstatě o komplexně řešení zálisků, včetně návazných technologií. Nejdeme do kompletního řešení, na co jsou specializované firmy, ale tam, kde je manipulace, tak rozšiřujeme tu naši část o aplikace, které jsou spojené s manipulacemi. Jo, tady jenom detailní konstrukce, které právě včera kolegové dokončili, tak jsem ho s dovolením vzal, abych předvedl, vypadá plně automatizovaný zakládací stůl. A tím jsem se dostal úplně na závěr ty svoje části, takže než se kolega připraví, mám tady jenom poslední obrázek, od kterého mě Honza maximálně zrazoval, že je to naprostý nesmysl na technické konferenci plastikářsky ukazovat čísla a ukazatele. Nicméně i tím, jak kolegové ze společnosti Progressio ukazovali, předváděli, jak ty hodnoty jsou hlavně v zaměstnancích, tak tady nám to přesně ukazuje, že i ty čísla samozřejmě nám v tom pomáhají. Že to, co firma vydělá, to, co firma opravdu přinese, že zůstává i v těch lidech. A pak ty lidi samozřejmě pro vás dokážou zajistit daleko lepší práci. A když někomu zavoláte, nebo ten technik přijde k vám, tak nedojde dřív, než tu práci nedokončí. Jo, o tom v podstatě jsou i ty firmy, i ten výsledek, i ten zisk, který ve firmě je. Nám se povedlo mezi roky 2022 a 2023, které byly poměrně náročné, zajistit navýšení firmy
ale právě to navýšení firmy zajistilo, že jsme dokázali i zlepšit práci a že pokud zavoláte nebo jakýkoliv technik přijde k vám, tak tu práci jednoduše dokončí a neodejde bez toho. A takhle jsme v podstatě i v tom roce 2024, kdy pokračujeme v tom, že firma roste a firma dál vyvíjí ty aplikace pro vás. A samozřejmě náš příběh, jak jsem říkal, je i váš příběh. Takže děkujeme za to a to je moje část. A děkuji. A počítám, že 2 dny to budeme společně. Tak jsem vám k dispozici pro jakékoliv další otázky. Počujete ma dobre? Aj vzadu? A tak kým kolegyňa pustí prezentáciu, tak ja sa zatiaľ predstavím. Moje meno je Roman Mučka a pracujem vo firme Gimatic 3 roky na pozícii vakuum špecialistu. Mám na starosti Československo, komunikujem s talianským tímom, kde je vlastne centrála na severe Talianska v Preši. A takisto robím podporu pre obchodný tím. Mojou dnešnou témou sú vlastne úspory stlačeného vzduchu pri generovaní vakua. Táto prezentácia je vlastne zaradená do 4 takých bodov. Prvé vám vysvetlím princíp vakuových ejektorov. V druhej časti vám ukážem praktické aplikácie. Ďalej prípadová štúdia a na konci vám predstavím naše 2 komponenty, ejektor X-Pro X1, úsporné ejektory. Takže prvá časť prezentácie, princíp úspory stlačeného vzduchu. Takže vlastne gro tých ejektorov spočíva vlastne vo vakuových kartridžoch, ktoré sú vyvíjačmi vakua. Na vlastne svoju funkciu potrebujú prívod vlastne stlačeného vzduchu, kde vyfúkujú vlastne ten vzduch von, ale tým pádom vysávajú z priestoru prísavky vzduch, čiže vytvárajú potlak. A tie typy tých kartridžov sú vlastne 2, oni fungujú na princípe Delavallovej Dizy. Buď sú vlastne jednostupňové vakuové kartridže, alebo viacstupňové. Gimatic využíva viacstupňové, povieme si potom aj prečo. Tak to vám to ukážem, čiže ono v tých jednostupňových je teda vlastne jedna tá díza a v tých viacstupňových sú 2 alebo 3. Čiže vidíte princíp Delavallovej Dizy, kedy z jednej strany je vháňaný stlačený vzduch, cez kritický priemer vlastne nabere ten stlačený vzduch kritickú rýchlosť, čím potom vysáva ten vzduch z priestoru prísavky. Vlastne rozdiel medzi tým viacstupňovým a jednostupňovým vakuovým ejektorom je v tom, že môžete vidieť na grafe, kde máme prietok v litroch za sekundu a hladinu vakua. Hladina vakua je dôležitá kvôli tomu, aby sme vedeli definovať nosnosť tej samotnej prísavky a samozrejme dôležitý je prietok, kedy sa jedná tým pádom aj o spotrebu stlačeného vzduchu, ktorú vlastne sa snažíme znížiť. Jednostupňový ejektor, keď máte príklad prietok 3 litry za sekundu, dosiahnete vyššiu hladinu vakua, ale keď zase máte vyšší prietok, máte nižšiu hladinu vakua. Ale viacstupňový ejektor kombinuje vlastnosti viacerých jednostupňových ejektorov, čiže dosiahneme obidvoje maximálne vlastnosti, čiže vyšší prietok a vyššia hladina vakua. Takisto ten prietok je dôležitý pri porezných materiáloch, aby sme dokázali zabezpečiť kompenzáciu netesnosti v danom materiáli. Gimatic teda využíva buď klasické vakuové ejektory, alebo teda úsporné. To gro je vlastne vnútri vakuový kartridž. Na prvý pohľad sa zdajú rovnaké, ale ukážeme si ten rozdiel. V tom kartridži vakuovom pri úspornom ejektore je navyše utesnené jedno okienko, ktoré slúži ako spätný ventil, čiže
keď ejektor stratí tlak alebo vypne tlak, tak ten ejektor sa uzamkne a tým pádom ten kus drží. Ale samozrejme sú tam nejaké netesnosti v tom systéme a ten ejektor si potrebuje potom dofúkovať naspäť tú hladinu, ktorú stráca postupne. Čiže to je vlastne ten samotný princíp. Tuto môžeme vidieť aj taktiež na grafe, kedy je vlastne čas a vákuum a ten ejektor si, jak začne nasávať ten potlak, tak čiže tu môžeme vidieť vakuum threshold, čiže to je hladina vakua, ktorú si nastavíme na snímanie prítomnosti kusu. A potom ten ejektor si dofúkne na maximálnu hladinu, ktorú my mu nastavíme, tú hladinu vakua a vypne. Čiže on nespotreboval stlačený vzduch oproti klasickému ejektoru, kde on vlastne stále fúka. A tak ako vypne ten prívod stlačeného vzduchu, drží si hladinu vakua, tak postupne ako klesá netesnosť v tom materiáli a dojde na tú spodnú hladinu, ejektor si to znova dofúkne a vypne. Čiže on si koriguje tie hladiny medzi sebou a vieme si ich nastavovať. Čo sa týka praktických aplikácií, tie ejektory sa dajú využiť širokospektrálne v rôznych oblastiach priemyslu, ale dôležité na úsporný režim je možné použiť iba pri aplikáciách, kde máme tesné materiály, to znamená plasty, sklo, kovové materiály, kde nedochádza dosť k posávaniu toho materiálu. A toto je konkrétna aplikácia, ktorú sme robili, taktiež je to teda manipulácia s mastnými výfukovými rúrami. Tu môžete hore vidieť ejektor X Pro, samotné chapadlo, prísavky a takisto je tam filter na vákuum, aby sa nečistoty nedostávali priamo do toho ejektoru. Sme využili tú možnosť, nakoľko je to tesná aplikácia a ten manipulačný čas bol cez 1 minútu. Tým pádom sme vedeli, že tu je teda potenciál využiť ten úsporný ejektor. Ďalej tu je vlastne, toto sme mali na veletrhu minulý rok v Brne. Je to manipulácia s sklom predného svetlometu. Takisto je to náš automatický výmenný systém, G-Matiku. A tu môžete vlastne vidieť chapadlo 4 prísavky, dve sú napojené na jeden ejektor X Pro a druhé na druhý ejektor, čiže 2 okruhy. A hore môžete vidieť vlastne prietokomery. A tu už jasne vidieť tú spotrebu, keď je vypnutý úsporný režim. 580 litrov môžete vidieť hore a 16. Čiže tam tú spotrebu jasne vidieť. Takže, tretia časť prezentácie je samotná prípadová štúdia. Rozhodli sme sa teda zamerať na plastikárske firmy, kde je ten potenciál veľký, čo sa týka strekolisov. Sú tam v robotoch osadené ejektory, ktoré častokrát nemajú tento úsporný režim a ten vzduch sa proste stráca kvôli tomu, že nie je tam tá úspora. Tie ejektory je možné osadiť priamo do ramena robota, kde sú už pôvodné ejektory, čiže vieme ich nahradiť. Vybrali sme si konkrétny strekolis, kde ten manipulačný čas bol vysoký, aby sme tie čísla mali viditeľné. Bolo tam chapadlo s 8 prísavkami, dvojkavitová forma a vlastne tu môžete takisto vidieť tie osadené ejektory. Toto sú pôvodné ejektory, ktoré sú vlastne priamo zabudované v ramene robota.
A vlastne tá prípadová štúdia vlastne spočívala v tom, že dali sme si takto. Najprv som si teda zistil, o aké ejektory sa jedná v tom danom robote a na základe technického listu som si vedel porovnať, aké majú tie ejektory spotreby a potom vlastne prispôsobiť tú našu aplikáciu tej spotrebe, aby tie hodnoty boli porovnateľné. Čiže plus minus 4 liter za sekundu celková spotreba toho ejektoru. Čiže úsporný ejektor versus neúsporný. A tá výroba šla 7 dní s klasickými ejektormi, ktoré tam už sú. A navrch pre tie ejektory sme dali na vstup tlaku, sme dali prietokomer, ktorý meral kumulovanú spotrebu v litroch za 7 dní. A potom po 7 dňoch sme osadili chytré ejektory a vlastne obdobné meranie. A po 14 dňoch vlastne môžete vidieť na prietokomeri rozdiel v spotrebe. Tu samozrejme treba odpočítať tých 6697 litrov, nakoľko nebola tá spotreba vynulovaná po prvom meraní. Takže tá spotreba je 6697 litrov s úsporným ejektorom za týždeň a 35615 litrov za týždeň za neúspornými ejektormi. Čiže celková úspora je 81,19%. Samozrejme, keď sa odladí ten proces, tak tá úspora stupne nad 90%. Taktiež sme na tomto projekte, na tejto prípadovej štúdii spolupracovali s firmou Koboušek, kde sme im zapožičali naše chytré ejektory a oni sa s nimi hrali, testovali ich a vlastne vypracovali elektrickú schému a samozrejme manuál k naprogramovaniu a nastaveniu ovládacích panelov, kde môžete vidieť, že je to user-friendly, ten nastavovač si to môže priamo ovládať z nie všetky funkcie samozrejme, ale tie, ktoré potrebuje na ovládanie, si môže nastaviť priamo z ovládacieho panelu. Teda Gematik má k dispozícii dva chytré ejektory. Prvým je X Pro, ktorý je väčší, a X1. Ja vám potom môžem ukázať, mám ich aj fyzicky tu, takže si môžeme potom porozprávať pri káve, pri pive. Ale tento X1 je 4-krát menší. Samozrejme, každý ten ejektor má svoje opodstatnenie, aj ten rozmer, aj ten výkon. Čiže ten X Pro viete využiť keď máte ten ejektor, potrebujete osadiť niekde ďalej od chapadla. A tam je limitovaná vzdialenosť prísavky ejektor 1,5 metra, aby to malo ten maximálny výkon. A samozrejme potom X1, ktorý je 4-krát menší, viete ho osadiť na chapadlo robota, čiže je kompaktný. Ejektor X Pro má Endonas konektor 8 pin, X1 M8 8 pin. Tu môžete vidieť vlastne vstup pre stlačený vzduch. Taktiež je tu výfuk. Tie ejektory sú pod 70 decibelov, čo sa týka hlučnosti, čiže spĺňajú podmienky pre produkciu. Taktiež môžete vidieť zo spodu vákuové porty. Čo sa týka samotnej inštalácie, ejektory majú vlastne otvory skrz telo, alebo potom vlastne z zadnej strany M4 je možné dať na dynlištu vlastne ejektor X1 2x-M5 závit z zadnej strany, čiže tých možností zabudovania je viac. Potom tie ejektory viete dať do nejakého bloku, samozrejme, čiže ako môžete vidieť, ejektor X Pro má vlastne piny, ktoré zapadajú do otvorov z jednej strany a pin je z druhej a z vrchu ich zaeredujete ďalším pinom. Takisto X1 môžete takto nainštalovať zmontovať do bloku. Čo je výhoda takisto, že tie ejektory viete priamo vyčistiť ten kartridž, čiže ja to potom ukážem v ďalšom slajde. Je tam jednoduchá zátka, ktorú vyšrobujete a vyčistíte. Ako som spomínal, majú 8-pinové konektory, čiže tu môžete vidieť elektrickú schému. Kľudne si môžeme potom povedať o tom niečo viacej neskôr.
A takisto tu môžete vidieť tie základné rozmery. Ako som spomínal, tie kartridže teda je možné čistiť. Jednoducho vybere sa zadka, tá údržba je jednoduchá, vyfúka sa stlačeným vzduchom a dá sa nazad. Čiže takto. Tento princíp tých ejektorov môžete vidieť, takisto X Pro X1 má ten istý princíp, čiže privediete stlačený vzduch a je tam ventil na riadenie prívodu stlačeného vzduchu, tým pádom prechádza cez kartridž a vychádza von a tu je vlastne nasávanie. Z druhej strany je teda odfúk, čiže ten odfúk si viete takisto riadiť cez ventil. Ako som už spomínal, tie ejektory môžete takisto aj X Pro a X1 buď dať na chapadlo priamo, alebo priamo niekde na rameno robota. Takže tých možností zabudovania je dosť. Čo sa týka samotného menu toho ejektora, čiže má nejaké tlačítko menu, ktorým sa dostanete do menu samotného ejektoru. Je tu signalizácia vakua, signalizácia odfuku, ručné ovládanie pre vákuum, pre odfuk. Spredu máte regulátor odfuku, čiže viete si mechanicky nastaviť jeho intenzitu, plus v samotnom menu si viete nastaviť jeho čas v milisekundách. Takisto je tu status vákua a odfuk, čo je zaujímavé, ten odfuk môže byť riadený cez signál alebo automaticky. Čiže keď máte na robote menej signálov, viete si túto funkciu odfuku prepnúť do režimu automatického, čiže vy ušetríte jeden signál a ten ejektor odfúkne v náväznosti, keď vypnete vákuum. Tu vidíte spodnú a vrchnú hladinu vákua, ktorú si vy viete nastaviť ako hystereziu, čiže ten ejektor si dofúkuje medzi spodnou a vrchnou hladinou. Je tam takisto signalizácia úsporného režimu. Status ejektoru, aktuálnu hladinu vákua a už sa dostávame k samotným smart funkciám ejektorov. Čiže ejektor má funkciu snímanie prítomnosti kusu, čiže je to všetko vlastne zabudované vnútri. Máte to ako komplet zariadenie, takisto je tam odfúk input auto, o ktorom som teda spomínal, buď ako signál alebo automatický mód. Takisto je tam teda energy saving, ktorý si viete vypnúť takisto. Môžete to používať ako klasický ejektor pre porezné materiály. A čo je veľmi zaujímavá funkcia, je tento automatic energy saving. Ten ejektor si dokáže sám definovať poreznosť toho manipulovaného produktu a nastaviť si tie hladiny vrchnú a spodnú, tak ako on potrebuje. Ďalšia zaujímavá funkcia je auto exclude, kedy si ten ejektor takto, keď on dofúkne 3-krát behom 2 sekúnd, tak tým pádom on vypne úsporný režim, pretože by musel stále dofúkovať a tým pádom šetrí životnosť ventilu. Posledná funkcia je tzv. Vacuum timeout, čiže vy si viete ten ejektor, teda to vákuum ohraničiť časovo. Keď používate rýchle aplikácie, viete tomu ejektoru definovať nejaký čas a keby tam bola nejaká netesnosť a ten ejektor mu trvá dlhší čas, kým sa dostane na tú vrchnú hladinu nastavenú, tak vlastne bude posielať chybové hlásenie. Čo je tiež veľmi zaujímavé, že tá hmotnosť je 145 gramov pri tom ejektore X1, čiže je ľahký, kompaktný a samozrejme je dôležité taktiež povedať to, že tá čistota vzduchu je veľmi dôležitá, nakoľko ako sa dostane nejaký prach do toho ejektoru, tak tam sa môžu vlastne tie ventily zaseknúť, čiže je to veľmi dôležité a takisto nejaké nečisté prostredie, tak je dôležité takisto filter pre vákuum. Takže to je vlastne chytrým ejektorom.
Gematik vlastne vám ponúka toto testovanie úsporných reaktorov, čiže vieme sa u vás zastaviť, vieme nejak analyzovať ten proces, vieme porovnať tie reaktory, ktoré už máte s našimi a prispôsobiť to tým vašim podmienkam a tým pádom urobiť obdobnú prípadovú štúdiu aj u vás, aby ste vy potom mohli manažmentu referovať samotné čísla, pretože čísla sú dôležité, nielen teória. Takže potom samozrejme samotná inštalácia a podhľadenie reaktorov. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť a samozrejme môžeme ešte sa venovať otázkam. Nie, neplatí to. Čiže platí, čím reaktor bližšie reaktoru, tým má menšie spotrebne. Tá spotreba reaktoru je definovaná samotným kartridžom. Keď si pozriete katalógový list toho kartridžu, tak tá spotreba je definovaná vplyvovým tlakom a samotným typom toho kartridžu. Čiže každý kartridž má definovanú spotrebu pri danej hladine tlaku. Kolik stojí vrcholový reaktor? No, ten X Pro vychádza 690 € a X1, tam je to nejakých 525. Proč vakuové příslavky Gematik nesičí? To nie je prísavkami. Dobrá otázka. Dobre. Je možné připojit reaktor do sítě a archivovat data? Aktuálne nie, ale pracuje sa na tom. Takže myslím, že příští týden. Áno, my sme mali vlastne teraz školenie, takže už vlastne terény na niečo podobnom pracujú, takže uvidíme, jak nás to dopadne. OK.